Dobrý deň, ja som Marekov tato. Vítam vás na jeho kanále. Je deň pred dušičkami. Zajtra sa pália sviečky. A náš Marek ide zajtra ku komu? Povedz. Ku Starkému. Aj s kým? S mojim bratom Maťkom. Áno. A čo budeš dneska robiť? Idete s Dominikom natáčať ďalšie? Super. Video. Áno. Snažím sa dosiahnuť najviac odberov. Áno. A po obede sa ideš čo? Fotiť. Lebo si malý model. Tak som malý model. Nemôžeš takto, musíš. Čaute, pozdravujem vás všetkých, odoberajte. Chcem byť hviezda internetu. Vidíte, to už hovorí môj pán, takže... Pozeráme Teleránko. Maminka niekde odišla. Super. Super, super. Toto.